Ahojte, chcela by som vám predstaviť novinku, ktorú začnem od decembra ponúkať a ňou je Access energetický facelift. A rada by som v tomto videu aspoň trošku priblížila, že o čo ide a aké tam ja vnímam rozdiely medzi Access Bars a faceliftom. Takže sú tam hlavne úplne iné body alebo plochy, ktorých sa dotýkam. A vlastne už z názvu je jasné, že to súvisí s tvárou, facelift. A je to naozaj veľmi taký jemný, láskavý, upokojujúci, relaxačný proces, že ja sama som bola z toho veľmi milo prekvapená, keď som si to zažila na vlastnej koži. Tie barsy sú také, by som povedala, že možno teda z môjho hľadiska mi prídu také intenzívnejšie, viacej zamerané na mysel, na takéto prečistenie hlavy a myšlienok. A potom tu máme facelift, ktorý je úplne že láskavý, ja to nazývam, že opackávanie tváre. A rovno by som to prepojila aj s tým, že ak máme vysokú hladinu kortizolu, čiže sme naozaj že dlhodobo v strese, tak sa nám to ukladá v tvári. Môžeme mať opuchnutú tvár, opuchy pod očami, celkovo výraznejšie vrásky a tým, že vlastne to telo sa uvoľní, tak aj tá pleť alebo aj tá tvár vlastne zareaguje. A môže sa to teda odzrkadliť aj na tej fyzickej stránke po absolvovaní niekoľkých faceliftov, takže budem sa na vás tešiť aj pri Access Bars, aj pri facelifte a verím, že aj vy budete z toho tak nadšení ako ja. Ahojte!